Teda v prvom rade sa pozrieme dovnútra. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu máme sanie z 1,9 alebo z 2 litra z 8 ventilovky, teda sanie tu máme krásne, zničené a špinavé, no a dnes sme ho chceli vyčistiť. Ukážeme si aj postup nejakej tej demontáže a nejakej tej veci okolo. Každopádne to sanie je v strašnom stave a už v minulosti som robil shorts na to, ako ho vyčistiť a určite si ukážeme aj niečo v tomto plnom videu, pretože máme tu pár rokov toho progresu a ukážeme si, ako to čo najjednoduchšie vyčistiť, bez toho, aby ste sa nejako extrémne zašpinili. A na druhej strane, tak aby ste vlastne neminuli strašné peniaze na nejaké tie vážne veci. Teda poďme si to najprv demontovať a ukážeme si, ako to treba vyčistiť s ľahkým postupom. Teda na začiatok by to bolo asi všetko. Poďme na to. V prvom rade toto sanie sa demontuje veľmi jednoducho, hej, keď vzadu nemáte nič, teda v prípade, ak máte staršiu variantu, nejakú rotačku alebo staré PDčko, máte tu v podstate 6 krútiek, ale problémom je už ten facelift, kde vzadu máme celkom dosť tých vecí, teda od, ako vidíte, chladiť spalín, ktorý nám celkom komplikuje situáciu a je potrebné sa s tým troška viacej pohrať, pretože konkrétne tento chladič spalín je troška komplikovanejší na demontáž, pretože tam asi tí ľudia v tom Volkswagene vývojovom centre si povedali, že to troška skomplikujú a väčšina tých ľudí, ktorí vlastne opravujú 1,9 alebo 2 litre, nemá v obľúbe toho samotného výrobcu, pretože síce to nie je nejaký Japonec alebo nie je to nejaký veľkoobsahový motor, kde nie je priestor, ale v tomto prípade musíte byť pretiahnutí vlastne cez celé auto, aby ste dotiahli na všetky spony a všetky súčasti. Teda máme tu 3 skrutky, ktoré držia z tejto strany chladič spalín, ale Volkswagen si myslel, že urobí troška problém pre všetkých mechanikov a dá jednu skrutku na toto miesto, ktoré je kompletne zle prístupné a je to naozaj tragické sa k tomu dostať, pretože v podstate z tejto strany vám zavadzajú všetky hadice, konektory a ešte aj od podtlaku výstup, teda neviete sa nám poriadne dostať a je troška viacej s tým boja. No a je potrebné demontovať rovnako tak aj toto potrubie a teda máte tam ďalší problém s tou demontážou, pretože tieto dve skrutky nie sú veľmi dobre prístupné a je komplikované to potom celé vybrať. Mohli by ste povedať, že tu viete pekne strčiť nejaké tie kľúče a následne to vyskutkovať, ale je to troška opäť komplikovanejšie a je tam tiež zlý prístup a pravdepodobne ešte horšie ako v týchto miestach. A ak ste opretí o auto a cez celú kapotu, cez celý motor poza, na tieto skrutky veľmi dobre nedosiahnete, ale určite sa nájdú ľudia, ktorí to robia. Každopádne základný postup je demontovať úplne všetko a až potom demontovať samotné sanie z hlavy. Teda ideme najprv na tú demontáž, pretože tá veľmi nie je zložitá tých základných vecí a to sú práve hadice, ktoré sa mi celkom momentálne aj zídu. Teda budem používať toto lanovú svorku alebo kliešte na uvoľnenie všetkých spon. Je to veľa jednoduchšie, ako kebyže máte používať kliešte na to obyčajné a iba si znepríjemnite deň. Ak použijete klasické kliešte, takto je to veľa ľahšie a oveľa viacej v kľude ste. Ja som si prešiel už viacerými voľnými pádami pri ich demontáži a vlastne viem, čo to je mať kvôli ním pokazený deň. No, tu by sme asi tú komplikovanú časť mali za sebou. Prípadne, ak to už robíte na stole. Prípadne, ak nie, čaká vás tu celkom pôvod. Teda ideme od tej úplne prvej skrutky, ktorá je tu na spodku. Dúfam, že bude vidno. Teda tu by ste si mali strčiť práve tento. Toto je
dajme tomu 5, strčiť ju, zobrať 10 a pomaličky uvoľňovať, pretože tam nie je naozaj dosť toho miesta. 10 kľúč a pomaličky točiť v protismer hodinových ručičiek. Teda, takto to ide veľmi jednoducho, ale realita je naozaj iná a troška smutnejšia. Dobre, si dám dole aj toto malé potrubie, tam použijem 6, ktorý ide do tuba. No a ešte z boku ďalšia skrúvka, tá je jednoduchšia. A tu viete vlastne hneď na prvýkrát demontovať. Dobre, toto máme. Bohužiaľ chladič s palím to nevydržal. Tam tá skrútka nešla vôbec ľahko vonku. Teda celkom škoda. Každopádne môžeme si spraviť aspoň taký malý test tejto potlakovej banky, ktorá nám otvára a zatvára dlhý okruh, teda pri aktivácii nám práve vytvára prekážku a tie spaliny musia ísť cez dlhý okruh. Teda skúsime si ju stlačiť a zaslepiť banku, či nám drží tlak. Vyzerá, že áno. Si demontujeme 10, tu máme tu. No a naraz prichádza to čistenie. Teda v prvom rade sa pozrieme dovnútra. Teda je tam značný bordel v každej časti. No a v prvom rade by sme si to mali aspoň z časti trocha vyčistiť, tam sa vieme dostať. A si dám na to, už neskoro tých rukavic si dať. Troška z toho išlo. My si to dáme do tohto boxu, ktorý som kupoval presne kvôli tomuto účelu. Dávam dole aj túto skrútku, ktorá drží kryt motora, aby sme to vedeli úplne ponoriť. Teda takto nejako. Je to kompletne vo vnútri. No. Tu mám tieto staré kanistre s benzínom a naftou, pomer asi 1:1 a ponoríme to dovnútra. Toto je už použitý. Aj ten kanister bol nejako nafúčaný viacej. No, ten kanister je nafúčaný hodne. A trocha toho hydroxidu sodného. Fakt len kúsok. Mierne by sme to mohli aj zamiešať. Day 2. Tak zhruba 2 dny sa nám to tu váľalo, som to otáčal asi 2-krát. Pomedzi to, ako môžete vidieť,
to dostalo nejako nohy, asi to bude prasknuté zo spodu. Veľmi to teraz rozoberať nejdem, ale teda určite ju vyperiem už. Takže ideme to pozrieť na to. A keď sa na to pozrieme troška viac, tak zistujeme, že je to už uvoľnenejšie, ako bolo predtým. A aj vo vnútri je to voľnejšie. Ja tu mám tento malý zázrak, s ktorým sme to ešte troška mohli prečistiť. A párkrát vypláchnuť. Teda nejakým spôsobom to, vidíte, už sa nám to tu škariace ligoce. Všetok bordel, ktorý je vo vnútri, vieme len prstom zoškrabať, teda sme na dobrej ceste. Tak, chvíľku to necháme pôsobiť, mimochodom používam produkt MAE Gel Cleaner, ideálne na tieto hliníky, s krásnym finishom, keď skončíme, dúfam. Necháme to troška prebublať, troška tu spravíme poriadok a môže byť. A po chvíľke toho preplachovania sme späť, kde vo vnútri to vyzerá celkom v pohode. Jeden moment tam je celkom taký tragickejší, ale do zákruty to už vyzerá fajn. Rovnako tak aj tu. Aj tu znútra. Znútra takisto. Vidíme tam na rohu jeden bordel, ale na tých bočných stenách, či na tejto strane, alebo na tejto strane, je to celkom čisté. Teda zvnútra by to bolo čisté ako tak, ale zvonku by to chcelo troška ešte prebrúsiť. A ja sa posnažím to troška zveľadiť a uvidíme, aký bude výsledok. Takže po nejakých 30 minútach to vyzerá nejako takto. Myslím, že celkom úspešne. Pekne čisté, celkom lesklé, keď teraz som si to zacapkal, ako mám špinavé ruky od toho. Teda ešte to troška poutírame, aby to bolo úplne čisté. Každopádne je to vyčistené s tým, že v podstate sme sa toho asi maximálne nejakú hodinku, zhruba hodinku venovali. Teda najprv sme to ponárali do zmesi benzínu s naftou a potom vyčistili Jägerkom. Stačí nám tu dlhá kefa. A krásne to viete tým vyčistiť do úplnej čistoty. Teda ja som s tým spokojný a dúfam, že ste s tým spokojní aj vy, pretože nemusíte to nejako poctivo s tým mechanicky pracovať, ale na druhej strane, aby sme to ešte vypieskovali, bolo by to ešte čistejšie a rovnako tak by to asi malo ten hlboký lesk, ako som robil v nedávnom videu, kde som to čistil mimo asi záber. A vyzeralo to naozaj, že to vychádza z výroby, alebo ako, že tam je strebenka, ale je to čistý hliník. V našom prípade to dopadlo rovnako tak dobre, akurát to troška ešte prečistím, aby to bolo úplne čisté a môže to ísť na auto. Teda, ak sa vám toto video páčilo, niekomu vám pomohlo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach, samozrejme like, komentár a iné veci. Tu aj vidíte ľudí, ktorí ma naozaj podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by takéto videá vznikať nemohli. No a pre vás ostatných tu môžete klikať na všetky videá, rovnako tak sa zapojiť a byť členom kanálu, rovnako ako títo ľudia a podporiť ma a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Napríklad pri tomto nárazníku, ktorý aktuálne leštím a toto bol len taký malý projektík navyše. Teda vidíme sa pri ďalších videách.